podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Treba povedať, že mu to išlo ako v lete na saniach, ale nakoniec dorazil. Je tu ten piatok, na ktorý sme mnohí čakali. Ten dnešný má dátum 20. október, tak vás pozdravujeme a pekné ráno ešte raz želáme. Inak takto o týždeň pôjdu školopovinní posledný krát do školy pred jesennými prázdninami. Ešte stihnú osláviť predtým meniny Vendelínovia, Vendelíny a Euniky. Tak všetko najlepšie, lebo tie meniny máte dnes, aj tá Eunika a Vendelína. Na dnešok pripadá Svetový deň štatistiky, ale pripomíname si aj Medzinárodný deň stromov. Najstarší na svete má vraj 4800 rokov. Keby tu bola Dominika, tak už by určite mala poznámky o tom, ako si dodnes pamätám na tú slávnostnú chvíľu, keď ho v Kalifornii zasadili. No a pozdravujeme aj všetkých, ktorí sa živíte ako kuchári, pretože dnes je aj Medzinárodný deň kuchárov. A čítam, že každý kuchár má svoj obľúbený nôž a môže byť nebezpečný. No, v roku 1740 nastúpila na trón Mária Terézia, rakúsko-uhorská cisárovna, ktorá dostala prezývku Matka Európy. Jej slabosťou bola vraj kalorická čokoládová polievka. Aj polievka z čokolády môže byť. Pred 50 rokmi za účasti britskej kráľovnej Alžbety II. Otvorili nadčasovú budovu opery v Sydney. Vtedy niečo nevídané. Dnes je to jedna z austrálskych ikon, zapísaná dokonca na zozname UNESCO. Dajme si rok 1978, práve 20. októbra koncertovala za veľkou mlákou prvýkrát v histórii anglická kapela The Police, áno, aj so Stingom, ale nebol tam napríklad ešte tento hit overený časom. Every breath you take. Lebo ten koncert bol v 78. a táto pesnička vznikla neskôr, v 83. jeden z najväčších hitov skupiny The Police. No a poďme to ukončiť informáciou o nekorunovanej kráľovnej šanzónu. 20. októbra v roku 1931 sa narodila Hanna Hegerová, rodným menom Carmen Maria Štefánia Beatrix Farkašová. Áno, tá Hanna Hegerová, ktorá spieva o čerešniach. A inak tento skvelý text napísal Milan Lasica. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Áno, priatelia, sny sa plnia, sny aj také, v ktoré veríme iba my sami. A dokazuje to príbeh jedného 25-ročného muža z Afriky. On si totižto zaumienil, že chce študovať na jednej konkrétnej univerzite, lenže nemal ani peniaze na štúdium, nemal ani peniaze na letenku, aby sa aspoň išiel pozrieť do tej školy, že ako to tam vyzerá a tak ďalej. No a asi každý, alebo skoro každý človek by to už logicky vzdal, ale on nie. On normálne sadol na bicykel a išiel si splniť svoj sen a naprieč Afrikou, tam sa to dialo, prešiel na tom bicykli 4000 kilometrov. Volá sa Barry, tým, že išiel Afrikou, tak niekoľkokrát zhorel pomaly kvôli horúčave, trikrát ho dokonca bezdôvodne zatkli, ale po 4 mesiacoch dorazil úspešne do cieľa. Tam sa potom na tej svojej vysnívanej univerzite dokonca stretol priamo s dekankou, ktorej rozpovedal svoj príbeh, ktorý sa mu stal, ako tam išiel, čo všetko sa dialo, čo by chcel. A ono to normálne prinieslo svoje ovocie. Tento človek dostal štipendium, ktoré mu pokrie celé štúdium. Takže je životná pravda a zase to platí a treba si to pripomenúť, že kto chce, hľadá spôsoby, kto nechce, hľadá dôvody. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. A mali by ste vedieť, že takto okolo 5:30, to je ten čas, keď sa ráno pravidelne vraciame k tomu, čo už bolo, čo bolo včera, vraciame sa k tomu dobrovoľne. No a včera toho nebolo málo, tak si to trošku pripomeňme. Raz za uhorský rok sa my tu ráno rozhodneme, že ideme za kultúrou, lebo sme tak seba kriticky zhodnotili, že tu aj ten jogurt má viac kultúry ako my. A oni prosím pekne zrušia divadelné predstavenie, chápeš? A to sme mali v pláne vyvenčiť naše polovičky. Babky boli dohodnuté na varovku a tak toto dopadlo. Ak hovoríme, my s chalanmi v partii už sme mohli mať plusové body. No a nič. U nás v kútoch tiež film trval iba 10 minút, lebo vždy začala tá premietačka horieť. Tak to, no. Kútok sa doteraz pýtajú, že ako to dopadlo s tým Titanicom potom? Aj narazil. Neviete, čo sa stalo? Alebo zhorel. Raz za uhorský rok sa mi podarí prísť ráno pozrieť svojich zlatých kolegov. Teším sa z toho, že pekne som sa obliekla, blúzka, na to taký kratší svetrík nový, ktorý mi z výpredaja prišiel. A modný guru na dôchodku, pán Chinoránsky, mi hneď povie, že či som ho oprala na 90-ke, že sa mi zbehol. Hrali sme jedno predstavenie a mečom mal kolega zabiť druhého. Zabudol meč, tak ho uškrtil.
Krokodil vážený vraj dokáže nežrať pokojne aj rok. On má skrátka taký dokonalý metabolizmus. No bežne vraj zožerie 50 veľkých porcií za rok a hoci kedy sa uľakomí aj na zdochliny. A tu vidím ten rozdiel medzi tebou a krokodilom. Hity overené časom. Toto je inak najobľúbenejšia pesnička našej produkčnej. Ona by chcela niekomu umrieť v náruči. Neviem ešte, kto bude ten šťastný. Pozajtra, hej. Ako sa hovorí, občas sú rána ranami, ale kým nám je do smiechu, tak je dobre. Tak zostaňte s nami, pretože dnes to bude vážený doslova rozprávkové. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Životné naschvály. Tie sme včera spoločne rozoberali na atómy ako takí chemici. No tak si poďme ešte na chvíľku spoločne popočúvať, čo všetko sa vám napríklad stalo, ale že v naozaj nevhodnej chvíli. Sestra sa mi vydávala, bola som v nemocnici. Mali sme ísť na stanovačku, narazila som si chrbticu. Mali sme ísť na chatu, zlomila som si členok. Opäť stanovačka, opäť zlomený členok, pol roka na tom istom mieste, takisto na totálku. Každá jedna oslava, ktorá sa má konať, ochoriem na smrť. Nemôžem ísť na oslavu, na grilovačku, bars, kde ma pozvu, ochoriem na mŕtvolu. Takže moje naschvály sú úplne úžasné. No a to bola Barbora a ak ste včera nepočuli našu top 5, tak tú vyhral Janči. Za totáča sme totálne žrali tie kung fu filmy. Bol som u babky a v kine dávali Zradu a pomstu. Naozaj strhujúci to filmový kúsok. Vystal som si radaj s kamošmi na lístky v predpredaji. Sme sa usadili a v tom prišla pani uvádzačka a povedala, že film neprišiel, ale majú náhradný program. Bol to hodinový dokument s názvom Požiare v poľnohospodárskych objektoch. To chceš. Vstupné samozrejme nevracali. 8 KČS v ťahu. No a bolo toho samozrejme viac, takže ak sa chcete pobaviť na cudzí účet, bežte k nám na web radiovlna.sk/ráno. Tam je podcast zo včerajšieho rána. Ten si vypočujte, ale až po dnešku. Dnešok, dnešné ráno bude naozaj pekné a veselé. Bude to totižto o detských knihách. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. A viete, čo by to mohlo byť? Bibliosmia? Je to to, čo odlišuje tradičnú knihu od napríklad elektronickej, a to teda zážitok z jej vône. Lebo vieme, že každá kniha má nejakú vlastnú originálnu vôňu a čím je staršia, tým vonia intenzívnejšie a za to môžu tie chemické procesy, ktoré sa v tom papieri dejú. Škoda, že to takto nefunguje aj so starnúcim ľudským telom, že čím staršie, tým vonia intenzívnejšie. Ale bibliosmia je teda účinok vône knihy na náš nos. A práve o knihách bude celé dnešné ráno, pretože my sa dnes pýtame, že keď sa povie detská knižka, na ktorú si hneď spomeniete a hlavne prečo, aby ste nám nenapísali iba ten názov. No za mňa je to okamžite kniha Môj macík. Pamätáte si niekto knihu Môj macík? Akože napríklad neviem si spomenúť, že kto to napísal alebo úplne do detailu ten dej, ale pre mňa to bol napríklad tak ikonický obal a celá tá kniha, že toto je pre mňa absolútne prvá spomienka. Mám pocit, že tá kniha ešte sa vychádza aj dodnes, ale teda kedysi to bolo to retro vydanie, veď 44 rokov mám teraz, čiže tá kniha má už pekný vek. No a vy sa zamyslite tiež a napíšte nám, že ktorú knihu si vy vybavíte hneď ako prvú detskú. A zamysleli ste sa vôbec niekedy nad tým, že aké rozprávky nášho detstva boli, aké nám čítali rodičia, rozprávali, aké boli strašidelné veci. Zoberte, že Červenú čiapočku zje vlk, Janko a Marienka starú ženu šupnú do pece, aby tam zhorela zaživa, lokti brada, alebo teda Martinko Klingáč stiahne dievča z kože, poobhríza jej meso z kosti, potom kožu zavesí na dvere, alebo Nevinné kozliatka, všetkých 7 ich zožerie vlk. A my vieme, prečo to tak je, lebo že niektoré rozprávky sú viac hororové ako rozprávkové preto, lebo pôvodne neboli určené pre deti. Dospelí si ich mali rozprávať medzi sebou, keď detičky zaspali, lebo toto nebolo pôvodne pre detské uši. Máme piatok a ešte v stredu sme my dvaja s Dominikou mali tú čest byť na krste detskej knihy, ktorú uviedli do života naši kamaráti Peťo Naď, Zuzka Smatanová. On tam teda dal tie svoje pesničky do tej knihy, ona to celé ilustrovala, deti to krstili, aj môj Maťo.
Maťko takisto. No a pri tejto príležitosti sme sa týchto dvoch, Peťa a Zuzky, opýtali v stredu aj na to, čo sa dnes pýtame vás, že keď sa povie detská kniha, na ktorú si okamžite spomeniete, a teda na ktorú si spomenú aj oni dvaja. Toto nám na tú prvú knihu povedal Peter Nať. To myslím, že boli príbehy pána Ferdinanda, to bolo o psovi, ktorý sa zatúlal, a veľmi zaujímavá knižka. Teda ja si ju pamätám ako detsku, ale potom už keď väčší, tak som čítal Robinson Crusoe. To bola teda úplne moja najobľúbenejšia, dokonca ja ju mám dodnes. Jediná knižka, ktorú som si nechal z detstva, je Robinson Crusoe. Ale inak to je pekné, že ten pes je tam spomenutý, lebo Peter Naď má veľmi rád psy, pomáha aj rôznym útulkáčom a jeho sestra je dokonca veterinárna lekárka. No a Zuzka Smatanová tiež zalovila v pamäti a na tieto detské knihy si spomína dodnes. Môj Macík, alebo O mravcoch a o svrčkovi. Tu som milovala, lebo tá bola taká vyrezávaná. A som mala strašne rada knižku o malej Aničke. Neviem, či ja takú registrujete, to bola taká fakt veľmi malá knižočka a bolo sa to o malej Aničke a tá Anička zostala doma sama a stratila loptičku, takže ona bola taký jednoduchá ilustrácia, tak strašne ma bavila tá knižočka malá, že o malej Aničke. No a vy, keď sa povie detská kniha, tak ktorá vám napadne ako prvá? Jožko, u teba je to čo? Vieš čo, ja neviem, že či to tu aj vy poznáte, lebo... Jožko, u teba je to čo? Vieš čo, ja neviem, že či to tu aj vy poznáte, lebo moja babka mi knižky nosila z Břeclavy, keďže tam robila v Čechách, a volalo sa to Tučňáček Pingu a jeho rodina. Počkej, to je také, čo potom bolo aj sfilmované? Áno, to je, kde tam tak rozprávajú. Tak tak údajne som ju poznal na spameť, a keď babka chcela ísť skorej spať a preskakovala strany, tak som jej to vždy povedal. Potom si do 10 rokov rozprávali. V roku 1983 vznikla jedna pesnička, ktorá sa nám dnes do našej ranej show veľmi hodí, a to táto. Sám kráľ, normálne Zimomriavková, Darinka, ešte vtedy Darinka Rolincová, Cesta do rozprávky. A hodí sa, lebo dnes debatujeme o detských knihách, o tej jednej, ktorá vám napadne hneď ako prvá, keď sa povie slovné spojenie detská knižka, a napíšte nám aj prečo, nie iba ten názov, lebo to nám možno veľa nepovie. Miška píše... Keď pršalo mrholilo, žabiatko sa narodilo, žabiatko ver silné ani buk, otvorilo sivé očka, skríklo, mama krk. Tak to isto viete, že je žabiatko od Ľudmily Podjavorinskej z roku 1977, a Miška píše, že tú básničku kedysi vedela celú na spameť, by to odrapotala aj o polnoci. Dnes už číta samozrejme iné knihy, napríklad, že Hormóny v harmónii alebo Manifest menopauzy sú teraz jej obľúbené. No a do dnešnej debaty nám prispieje aj naša kolegyňa Soriana, ktorá sa vrátila z materskej dovolenky. Okrem víkendu ju počúvate aj každé popoludnie s Milanom Švikruhom. Tak Sori, čo tvoja detská knižka? Ja si v týchto dňoch spomeniem, a teda ani si nemusím, že úplne spomínať, pretože môj ročný synček si teraz doslova fičí na knižke s názvom Neposlušné čižmičky. Má síce iba jeden rok, absolútne nechápe, čo tam je napísané, ale jeho fascinujú tie obrázky, a práve toto je knižka z môjho detstva, a normálne sú tam ešte ceruskou napísané aj poznámky, keď som chodila do základnej školy, takže si na to všetko spätne spomínam a je to pekná nostalgia. Aha, tak to je ešte taká stará knižka, lebo môj Maťko, ten má 3 roky a on od malička si fičí na knižkách, že si to listuje a sám si to nahlas číta tie obrázky, a on má zase rád takú sériu knižiek o Kubkovi, kde sa postupne dozvedá nejaké prvé slová, vzťahy a situácie. V stredu sme sa stretli na krste detskej knihy s Petrom Naďom a Zuzkou Smatanovou, pretože oni tú knižku dali spolu dokopy, tak oboch sme v rámci rozhovoru sme sa ich aj opýtali, že ako by sa volala kniha, ktorú by oni napísali sami o sebe, hej? A veľmi nás zaujímala tá odpoveď. Peťo Naď bol výborne naladený, ako vždy, vtipy dával, všetko, tak na sekundu popremýšľal a potom na otázku, že ako by sa volala kniha, ktorú by napísal sám o sebe, odpovedal toto. Čistá tragédia. Nie tragédia, ale tragédia. Ja si myslím, že niekoľko ľudí by skočilo z paneláku, ale... Na krste bola výborná atmosféra, koniec koncov obaja títo ľudia sú síce slávni, aj Zuzka, aj Peter, ale veľmi priateľskí, veľmi milí ľudia. No a takto by sa volala kniha o Zuzke Smatanovej, podľa nej samej. Fúha. Fúha je celkom dobrý názov. O sebe, tak asi by som sa zosobnila ako nejaké zvieratko, možno nejaká lištička. Milujem lišky, takže asi by som sa dala do lištičky. Ty jedna lištička. Premýšľame, že ako by sa mohla volať naša spoločná kniha tu s Dominikou. My sme radšej nič nehovorili nahlas, ale tuto už nám ostatní dávali tipy, že spánok je prežitok.
alebo už je to alebo že je Magorka storočný starček. A meno Pavol Dobšinský je vám, verím, isto známe. Tento pán zbieral na Slovensku ľudovú slovesnosť, ktorej súčasťou sú samozrejme aj rozprávky. No a potom to prepisoval do kníh. A ani ja sám som netušil, že pôvodné znenie jeho rozprávok dnes vychádza už v takej zjemnenej verzii. Už som to spomínal, že rozprávky boli kedysi viac hororové ako rozprávkové. A to preto, lebo neboli pôvodne určené úplne pre deti, ale tak, aby si ich rozprávali dospelí, keď tie deti zaspia. Skrátka, boli to naozaj strašidelné príbehy. No a ja sa dnes celé ráno pýtam, keď sa povie detská knižka, na ktorú si vy hneď spomeniete a hlavne prečo, aký máte na to dôvod. A spomínal aj náš kolega Rasťo Ort, ktorého počúvate buď cez víkend, alebo každý pracovný deň po 17. Jednoznačne je to kniha o psíčkovi a mačičke, pretože keď si na ňu spomeniem, tak je mi z toho trochu nevoľno. Čítali mi ju rodičia, potom som ju čítal sám a viem, že tá kniha bola ešte aj u babky a myslím, že aj teta mala tú istú knihu. Takže toto je určite jedna z tých kníh, ktoré už nejak tak nepotrebujem, aby sa mi dostali do ruk. A to mi pripomína aj jednu takú nepríjemnú skúsenosť, respektíve ja som ten film miloval, volal sa Nekonečný príbeh a videl som asi 500 000 krát. A presne teraz, keď niekedy sa stane cez sviatky, že ho vysielajú v televízii, tak ja ten film nemôžem vidieť, ani počuť. Ani počuť o Atreovi, o Falkovi a tak podobne. Ono je to síce celé krásne, aj tá väža zo slonoviny, ale jednoducho asi som sa toho presítil v detstve, v mladosti. Rasťo, ja poznám tvojich rodičov. Bolo všetko v poriadku v detstve? A Marek nám napísal, jediná kniha, ktorú som v živote prečítal od začiatku do konca, bola Smelý zajko v Afrike. O tom, ako sa zajko zatúlal do Afriky a počas cesty fúr dačo. Ja som mal ešte Káčer čľap. Áno, ale to asi... Bol tam Bocián Ján a Bociánka Janka. To asi nebol Jozef Ciger Hronský už Káčer čľap. Ale keď sa povie detská kniha, tak na ktorú si okamžite spomeniete vy? A teda musím povedať tak štatisticky, keď sa nejaká detská knižka objavovala vo vašich odpovediach najčastejšie, tak isto to bola kniha Môj macík. Dokonca ju spomenula aj Zuzka Smatanová, napríklad, že ju mala obľúbenú. Pre mňa to bola takisto tá naozaj prvá kniha detská, na ktorú si spomeniem. A bolo to teda dielo od Márie Rázusovej Martákovej, doslova kultovka, a spomenula ju aj Monika. Doteraz ju viem naspamäť aj všetci moji štyria synovia. Dvaja sú síce dospelí, ale myslím, že by ju vedeli zarecitovať aj dnes. Mám aj takú spomienku na môjho syna Tomáška, keď mal asi tak 3 roky. Bol veľmi mrzutý, tak som mu začala recitovať. Šijem, šijem pomaličky, košielku, a on na to, nie nohavičky. A ja som pokračovala, a ty macko ticho seď. A on na to, nie, oblečiem ťa hneď. A takto sme pokračovali až do konca. No, mnohí neviete zabudnúť ani na legendárnu knižku O psíčkovi a mačičke. To tiež bola kultovka od Jozefa Čapka, ktorú nielen napísal, ale aj ilustroval. Spomínate aj iné knihy, toto napríklad mi nič nehovorí, Erika spomenula knihu Utečenec na vtáčom dome. Vraj to bola prvá kniha, ktorú prečítala celú a sama. Žánka pobavila, že si spomína na knihu Maľovaná abeceda a že teda tie básničky si dodnes pamätá, napríklad na písmeno Č, že čučoriedky černice, mám ich vyše čapice, tuto ich majte, čokoládu dajte, že to je jej najobľúbenejšia. Debatujeme o detských knihách, na ktoré máte z rôznych dôvodov rôzne spomienky, na akú prvú knihu si spomeniete, keď sa povie, že detská knižka. No ale na knižnom trhu sa nachádzajú aj také diela, o ktorých vám chcem teraz povedať, aj keď nie sú detské, ale majú dosť bizarné názvy. Niektoré z toho dokonca sú detské, ale nie všetky. Tak napríklad, že Nechce sa mi pracovať. Iná kniha sa volá Makak kaká. Detektív Prdelka a tajemný vzkaz Madame Brambúrkové. Prečo slony grcajú? Inspektor s veľkým ptákem. Alebo moja obľúbená kniha je, a to je detská, o Krtkovi, ktorý chcel vedieť, kto sa mu vykakal na hlavu. No a takto by sa vraj volala kniha, keby ju o sebe sám raz napísal Peter Nať. Čistá tragédia. Nie tragédia, ale tragédia. Ja si myslím, že niekoľko ľudí by skočilo z paneláku, ale... No aj toto sme sa dozvedeli na krste knihy pre deti už druhej časti, ktorú teda Peťovi ilustrovala Zuzka Smatanová. Fotky z toho krstu, ktorý sme moderovali a spolukrstili my s Dominikou, nájdete u nás na sociálnych sieťach. Keď sa povie detská kniha, ktorá vám napadne ako prvá a prečo? To sme riešili celé ráno a teraz je tu top 5 vašich odpovedí. Na 5 začíname Zuzkou.
leporelo, cvrček a mravce, pretože vlastne ten cvrček nemusel vôbec nič robiť, a len hral a hral a hral od rána až do večera a skoro do zamrznutia. Ale mravčekovia mu to nedovolili. Zachránili ho a znova im celú zimu hral a hral a hral. Mám veľmi rada ľudskú vzájomnosť, pomoc, podporu, objatia a asi preto túto knižočku aj najviac milujem. Pekné. Na štvorke je myška, ktorá vraj celé detstvo a celú mladosť nevedela dočítať knihu Malý princ. Začala niekoľkokrát a nikdy nedošla až na záver. Pred pár mesiacmi sa jej to konečne podarilo a je presvedčená, že túto knihu by mal aspoň raz prečítať každý. A jej obľúbený citát je: "Nevieš si predstaviť, aké je to hrozné mať celý život naplánovaný." Trojka to je dnes Mia a tá si spomína na túto knižku. 101 dalmatincov. Čítavala som ju vždy mamine, keď prišla cez víkend po nočnej domov, aby sa jej lepšie zaspávalo. Aj keď teraz som si neistá, či to tak aj bolo, ale vždy ma pochválila, keď sa zobudila. Na dvojke je Eva. Hneď si spomenula na knižku O troch prasiatkách. Že je dôvod, lebo už vtedy mali tie zvieratá väčší rozum ako niektorí ľudia dnes. No a na jednotke je iná Zuzka. Spomínam si na knižku Danka a Janka. Keď som bola dievčatko, tak som veľmi rada čítala a som si predstavovala, že úplne prežívame to isté so sestrou. Sme neboli dvojičky, sme boli do roka, aby to bolo Zuzka a Slávka. Mamina nás tak obliekala, presne copiky nám robila, nás tak obliekala, že aj šatvočky, pančušky, to si doteraz pamätám. A úplne som sa videla v tej knižke, aj keď sa hádali, aj keď sa doberali, aj keď boli spolu. To detstvo som proste videla v tej knižke. Doteraz ju mám doma odloženú a hoci kedy si ju prečítam. A moje deti sa dakedy spýtajú, že mami, že odkedy je tá knižka, vrajím, z mojho detstva, že to presne ako ty so Slávkou, však vrajím, reku presne ako ja so Slávkou. Danka a Janka Bodkové, tak sa duším volali, že? Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. 65-ročná popová kráľovná Madonna je aktuálne na turné a vraj je len málo ľudí, ktorých ešte nestihla nahnevať. Svojej povesti nezostáva naozaj nič dlžná, správa sa ako taká karaba, by sme povedali na Slovensku, ale nemusíme riešiť úplne jej kontroverzné predstavenie plne náhoty, ktoré sa už babičkám nehodí, ale budíš. Pani Madonna totižto chodí na koncerty neskoro. To je problém. Mešká aj pol hodinu a nič jej nehovorí ani žiadne miestne predpisy a s tými koncertmi si robí jednoducho, čo chce. Nikdy sa neospravedlní. Napríklad, že na víkendovom koncerte v Londýne nezahrala posledné 4 skladby. Skrátka, už sa asi nechcelo, tak show svojvoľne skrátila, hoci dohoda s organizátorom bola iná. A mne to trošku pripomína našu Dominiku, ktorá keď ide na nejaký event, tak hovorí, že od 18. do 20. ona ani o sekundu dlhšie nebude a potom to skráti o 5 minút. Ale za toto meškanie a nedokončenie programu Madone hrozí pokuta za 4 pesničky 345 000 eur, čo je pre ňu možno pár šušňov. Madone nič nehovorí ani nočný kľud, ona si ten program posúva ako chce, aj o hodinu a pol neskôr. Je to tak, že niektorí ľudia naozaj preceňujú svoju dôležitosť a taká milá baba to bola. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Fakt na dnešný deň bude z hudobného súdka, bude sa týkať rock'n'rollovej hviezdy, legendy, kráľa Elvisa Presleyho. Viete, čo kedysi robil jeho manažér Colonel Tom Parker? On predával odznaky s názvom Nenávidím Elvisa. Normálne na nich bolo naozaj napísané, že nenávidím Elvisa, a keď si teraz hovoríte, že to vám nejako nevychádza, že jeho manažér a toto predával, no tak on dobre vedel, čo robí. On chcel totižto zarobiť nielen na ľuďoch, ktorí Elvisa milujú, ale aj na tých, ktorí ho neznášajú. Takže fakt akože marketing jak svinia. No a to všetko v čase jeho najväčšej popularity v roku 1956. A teda predávali sa, lebo vždy, keď vás niekto miluje, tak vás aj niekto nenávidí. Tak premýšľam, že by sme s Dominikou skúsili taký biznis plán, že či by si niekto kúpil odznak, že nenávidím Dominiku s Martinom. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Byť hasičom asi nie je úplne sranda, alebo ako by staré matere povedali, nie je to medlízať. Nie, že asi, ale určite. A mali by ste vedieť, že niekedy nehorí, aj keď horí. Presvedčili sa o tom normálne hasiči na Manhattane v New Yorku, ktorí boli nedávno privolaní k požiaru, až na to, že ten požiar sa nekonal. Keď totižto dorazili na miesto činu, zistili, že to, čo mal byť pôvodne oheň, boli len plamene na veľkej, obrovskej telke, že sa vlastne niekto zľakol domáceho online krbu. A neprišlo mu vtedy čudné, že nikde žiadny dým alebo smrad, len teda oheň, ale dobre, zavolal požiarníkov, no a ten niekto, ten oznamovateľ, keď zistil, čo sa stalo, tak si normálne chlapsky priznal chybu, na internete vysvetlil, že jednoducho mal pocit, že
ten byt, do ktorého vidí, o chvíľu zhorí, tak volal hasičov. A čo je fajn podľa mňa, že ľudia mu v zásade vyjadrili podporu, že aspoň bol obozretný, aj keď teda možno spanikáril a zbytočne zavolal hasičov, tak nemal zlý úmysel. Bol to falošný poplach a možno aj vám teraz napadá tá známa česká filmová pelíšková hláška, že nehoří, jednou provždy nehoří. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.